ty se musíš opačne láhnuť, piču lížeš, ona ti kokot líže. Ale. Čo to sa devina, brácho, ne? To je tá francúzska láska. A jak by to robila? Ukáž, nevíš, jak by to robila? Tak, ukáž. Jak by to ona robilo, to jak ja môžem s tebou už to ukázať. Však to je ty upokoj. Geologický prístup lásky a vždycky žena si to praje tak, jak to chce. Ja som to strašne žil kamarátsky dal. A hej, tá jedna, ona furt, že neviem, že... To malinka, ne? Záňou furt. Nie, to je tam malá. To je chyba tých ľudí. Ktorá mala? Mám frajera. Co to zabíjaš, ty debil? Kokos! Co to zabiješ? To je chyba tých dievčat. Spýtaj sa niečo, Adam. Spýtaj sa Barčanovi do videa. Ty? Vedú si. Udri mu, neudri. Vilel! Udri mu na ty! Vilel! Ty si kúpiš. To ne si kúp si flašku. Kde som To ne videl? kúpiš ty flašku už konečne. Ale kde som videl? Kúp flašku konečne. Ale kde som videl? Keď kaluješ, to nehožek, tak si nalejú. Á, dobre. Ja som byl spitý, ale hej, to bolo linka, to Jane, bolo fajn. keď kaluješ celý rožek poľkáš. Začal vyprávalo sa, bo takom A minútu musíš kalovať celý rožek naraz. Naraz, do úst! A daj mi ten. Potom ti dám ďalší. Ale daj mi ten. Tam máš, fajný. Ale ukáž A mi. Vilka, vy tam sa ste vyjde ho a daj ho. Všetko. Tak to musíš... spolu. Tak to musíš naplaviť do papule a musíš začať zrať. Neudejni. A máš ďalší plán. Veľ si Mendocína. Naraz, celý do úst! Celý musíš do úst! Musíš! Keď chceš piť! Keď chceš piť! Musíš, Zejdo! Ty si jak spal, ja všetko ti dolípim. Dobrá, Zejdo! Utni, naraz. Jak sa mu trúsiš papu? Ale to musíš zutnúť. Bororo ide lepší, Bororo, co? Vedúci. Bororo ide lepší dole. Nejde to. Nevyberaj to, nebudeš mať alkohol. Nebudeš... Ej, zuby! Tam je teba zle. Ja si tu mal salámu. Čo ti to mete, dedo? Ded Marus. A dobrý, ne? Vínečko to není, ale dobrý byl. Za ty peníze. No? Počúvajte tam. Na Marku. Priateľ, poviem. Už, Maria! Čo si to robíš? Čo si spravil? To ti mohol nalieť, že? Ty kokot. Ale jasne! Ty kokot! To je hauzák! Fuj, to kakao ti, on lepší a lepší videa točí. Ďalej ti lepšie. On to s vami hrá. Máš to, že to je to, nože? Áno, všetko od začiatku. Neverím. Dobre, ukáž mi to video. Točím furt, to má ale 3 minúty už 4. To Ja vím, ja to... Áno, áno. To stačí, už není to. Stačí, aby to ne...